dojde 18.11. do Košíc, do T-klubu, budem tam oslovať narodeniny, že vraj, tak tam dojde pozrieť, budú tam študentské ceny fajnové na chlas, lejeme sa kokoty a bude tam nová show DMS k novému albumu, čo sa stalo, dojde tam. Smart určite nepríde, ale uvidíme, čo sa stalo. Dojde tam, Miško oslavuje. Život je hra, raz berie, raz dáva. Musíš tým žiť, raz stúpaš, raz padáš. Je to tak, jak to má byť. Aj tak raz nájdeš to, čo hľadáš. Svet plynie, až kým sa nepospadá. Ber všetko tak, jak osud to dáva. Tak to má byť. Veci sú jak majú byť, zbytočne robíš prieskum. Nezmyselne stávaš hrad zo suchého piesku. Keď to má prísť, určite to príde samo. Netreba to siliť, keď vidíš, že na tom visí zámok. Všetko nadväzuje na seba a zapadá jak domino. Nejde to hneď, chce to čas, reď jak víno. Milión vecí, ktoré sa stali, jak sa mali stať. Občas sa niečo dojebe, na to sa nedá nachystať.